Ahojte žiaci, to som ja, vaša kamarátka Matylka. V minulom videu sme sa naučili, aký znak používame pri násobení a ako môžeme násobiť. Pamätáte si, ako sa volá ten znak? Áno, správne, je to krát. Poďte si spolu so mnou dnes zahrať kocky a vypočítať, aký počet bodov sa mi podarilo hodiť. Hodila som 3 krát číslo 4. 4 plus 4 plus 4. 4 plus 4 rovná sa 8. 8 plus 4 rovná sa 12. Ako to zapíšeme so znakom na násobenie? 3 krát 4 rovná sa 12. Podarilo sa mi hodiť číslo 12. Pomôžete mi zapísať, koľko bodov som hodila na týchto kockách? Máme tu dve kocky, na ktorých je číslo 4. 4 plus 4 rovná sa 8. Teda 2 krát 4 rovná sa 8. Podarilo sa mi hodiť číslo 8. Tentokrát som hádzala so 4 kockami a na každej som hodila číslo 3. Poďme sa spolu pozrieť na to, koľko bodov som získala. Viete mi povedať, koľko bodov som získala? 3 plus 3 plus 3 plus 3. 3 plus 3 rovná sa 6. 6 plus 3 rovná sa 9. 9 plus 3 rovná sa 12. Ako to zapíšeme pomocou násobenia? 3 plus 3 plus 3 plus 3 rovná sa 4 krát 3 a to sa rovná 12. Výborne, hodila som číslo 12. Ďakujem za pomoc, kamaráti. Skúsme si to teraz naopak. Ak mám dve misky naplnené 4 cukríkmi, koľko mám cukríkov? Skúste si to vypočítať sami. 2 krát 4 rovná sa 4 plus 4 rovná sa 8. Mám 8 cukríkov. Vyskúšajte si tieto príklady vypočítať sami. 3 krát 5. 4 krát 4. 5 krát 3. Ďakujem, kamaráti, za vašu pomoc. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!